Čaute, takže rozhodol som sa natočiť ďalšie video, keďže sme tu mali razantnejší pád na Bitcoine tento týždeň. Podobný pád sme mali aj vlastne v minulých bull marketoch, tu vlastne v roku 2021 v máji a v decembri 2021. Ale tuto na rozdiel od tohto vlastne 2021 bull marketu, kde tu sme vlastne na mesačnom grafe len vykopli all time high knotom a išli vlastne okamžite dole, tak tu sme už vlastne tú akumuláciu keby mali, či teda tú distribúciu mali keby už za sebou, s tým, že tu sme predtým all time high tu uzavreli, mali sme tu run nejakú tú korekciu a posledný run smerom hore a tu sme mali vlastne ten bear market. Tuto máme vlastne každá táto sviečka je jeden mesiac, to znamená tu február nám tu otvoril, maličko si tu išiel vlastne hore, kde nechal maličký wick, potom vlastne išiel dole a tu uzavrel vlastne trošilinka stiahnutý, ale stále pod touto predošlou mesačnou, čo znamená, že marec by mal byť teoreticky vlastne teda pullback do februárového rangeu a následne pokračovanie nižšie. Takto. Z hľadiska price action by sa to malo takto stať, lenže sme tu celkovo v bullish trende. Z mesačného hľadiska je zvyklý, máme tu aj mesačný gap, ktorý bol čiastočne vyplnený. Na to, aby sme išli odtiaľto len a len vyššie, že toto bude potvrdené ako vyššie low, potrebujeme uzatvárať dennú a weekly sviečku aspoň nad februárovým open. Dobre, teraz z weekly pohľadu už si zapnem všetky svoje čarbanice. Tu máme jeden weekly gap, druhý weekly gap. Tuto som vlastne na toto upozorňoval, že sem s veľkou pravdepodobnosťou ten graf bude chcieť ísť, pretože tu sú nevyplnené objednávky, takže sem sa aj prišlo. Vykopla sa jak táto weekly likvidita, to znamená weekly vyššie low, ktoré ale nedokázalo tu uzavrieť nad týmto all time high. Takže to bolo vlastne ako magnet pre likviditu. Dobre, vyplnili sme jeden gap, tu sme nezastavili, vyplnili sme druhý gap. Dobre, tento gap si tak už môžem zmazať, keďže bol vyplnený aj tento druhý nižšie, takže tento je irelevantnejší. Dobre, máme tu aj vlastne predošlé all time high ako support, máme tu aj tento od marca do októbra silný range, takže teraz otázka je vlastne, že kam asi. Dobre, z weekly pohľadu, jak som hovoril, weekly tu nám otvorilo, veľký sme tu mali odpredaj a stavy weekly sa snaží byť stiahnutá a ísť vlastne už vyššie. Teoreticky dobre, na malom časovom rámci vám to vysvetlím za chvíľu na 4 hodine, že čo sa zhruba deje, ale zatiaľ z weekly pohľadu stále sme bearish, pokiaľ sa nám nejakým zázrakom nepodarí tu uzavrieť nad weekly open, stále to bude bearish. Keďže tá weekly tu otvorila s takýmto silným tu odpredajom, tak dá sa očakávať, že ďalšia weekly by mala spraviť len pullback a pokračovanie dole, keďže tu máme ešte tú vlastne zónu silnú, aj vlastne support, kľúčový level, demand zónu, má to viac mien, ale to je jedno, v konečnom dôsledku je to level, kam by tá cena mala ešte ísť. Invalidované by to bolo len vtedy, ak som hovoril, keby sa nám podarí uzavrieť nad týmto weekly open, aspoň dennú sviečku, to by nám vlastne naznačovalo, že toto bude vyššie low a môžeme targetovať all time high a nejaké vlastne vyššie levely. Dobre, teraz vlastne tu sme mali posledné 3 dni takú konsolidáciu, táto daily dosť dobre bola stiahnutá, avšak silné gapy tu máme na tejto daily tu máme gap. Gap znamená vlastne, že medzi sviečkou nekrie telo sviečky ani predtým žiadny wick, ani po
tej vlastne open sviečky, ktorá otvorí ďalej, ju neprekrýva žiadny wick ani telo sviečky. Teraz máme tu vlastne jeden gap daily, druhý gap daily, to znamená, že ten odpredaj bol taký silný, že sa nám vytvorili vlastne tie gapy. Avšak vyšší časový rámec je vždycky nadriadený tomu nižšiemu. To znamená, keď na weekly grafe máme tu jeden silný gap, tak tieto dva daily nie sú až také podstatnejšie ako tento. Teraz, tu je vlastne dôležité, že čo tá cena spraví na menších časových rámcoch. Takže, mesačný sme celkovo bullish, avšak v range sme zatiaľ bearish, keďže sme v februáru tu otvorili takže sme vlastne hneď začali klesať. Tu máme vlastne tu open, tu otváral február. Teraz, weekly sme mali taktiež bearish, daily bearish, avšak snaží sa ten graf už troška zobudzať tu. Štvorhodina je viac čistejšia. Tu by som podotkol, že sa nám vytvoril tu inverzný gap, čo znamená, že z tlaku predaja sme vlastne vystrelili na tlak nákupu. Čo znamená, čo je dosť pravdepodobne dobré. Avšak, jak hovorím, vyšší časový rámec je vždy nadriadený tomu nižšiemu. Takže keď weekly sme vyplnili gap, daily máme tu stále gapy aj na 4 hodine a 4 hodina nám tu urobila tu inverzný gap, tak stále potrebujeme tu uzavrieť nad touto 4 hodinou a vybudovať tu nejaký range, aby sme mohli vyplňať tu tie daily gapy a následne tu z tých daily gapov chytať buď pokračovanie dole, čo znamená, že tu je vlastne nejaký daily gap, tak by sme išli sem a buď reversál na pokračovanie vlastne výkopu weekly low, keďže vlastne tá weekly celá je stále bearish, pokým neuzavreme nad weekly open, tak stále to bude downtrend. Avšak, jak hovorím, tu máme inverzný gap, môže sa stať kľudne také, že toto bude už to vyššie low, že sa nám tu podarí tu uzavrieť nad touto 4 hodinou, budeme čiastočne bullish a podarí sa nám potom otvoriť aj, či zavrieť nad weekly open. Potom by sa tu dalo polemizovať o tom, že tá korekcia je dokončená, vykoplo sa dosť liquidity a môže sa pokračovať hore. Keď si dám aj EMA, sme pod 200 na 4 hodine, takže ak hovorím, potrebujeme uzavrieť až nad tým weekly open. Tu máme daily 200, čo je dosť dobré, jak hovorím, keď sa nám tu podarí uzavrieť nad weekly open, tak to bude super. Pokiaľ nie, stále to bude bearish a dosť možné, že tu chytíme nejaký reversál. Dobre, jak vlastne vidíte túto weekly sviečku, toto si zmažeme, tu som vlastne predpokladal, že pôjdeme na nižšie úrovne minulý týždeň. Dobre, túto weekly sviečku, jak vidíte, tak keď vám to zobrazím, napríklad tu, hej, že dáme si takto sviečku, aby ste to videli tak, ako som to vám chcel znázorniť. Môžeme si dať aj takto. No ja to spravím takto, aby to bolo lepšie. Dobre. Predstavme si, že toto je weekly sviečka, hej. Dobre. Teraz tá weekly sviečka, ja to znázorním na menšom časovom rámci. No vlastne to urobím takto, aby to lepšie sa mi kreslilo. Dobre. Predstavme si, že toto je vlastne ten weekly range, hej. Takto si to označím, že toto je tá weekly sviečka. Tá uzatvára v nedelu, takto dajme, že pondelok. A vidíte, že tu otvorila, išla dole a tu snaží sa už o nejakú bullish price action, hej. Tu sa snaží o nejakú bullish price action s tým, že sme tu mali 4-hodinový inverzný gap. Na 15 minúte áno, sme
už bullish, ale sme bullish len do bodu, kým sa nám nepodarí tu uzavrieť na touto 4 hodinou. Keď sa nám to podarí, tak máme tu znova nejaký retracement do nejakých demand zone a následne atakovanie daily gapov, po prípade snaženie sa o tú uzavretie nad weekly open. Ale kým sa tak nestane a nepodarí sa tejto weekly uzavrieť aspoň nad 4 hodinou, ale ja neviem, spraví si niečo takéto, že tá weekly nám tu uzavre takto a toto bude knot, tak dá sa predpokladať z hľadiska price action, že potom ten nasledujúci víkend by mal byť nejaký push-up buď do tých daily gapov a následne tam hľadať nejaký reversál a potom targety sú vždycky liquidity v smere trendu, to znamená túto nejaké double equal lows alebo vlastne najbližšie lows, nižšie lows a tak ďalej, alebo vlastne weekly lows, daily lows, vždycky to budú vlastne targety potom. Pokiaľ sa nám nejakým zázrakom nepodarí na touto 4 hodinou tu uzavrieť a vlastne vytvoriť nejaký range, po prípade potom range, nejakú price action, bullish a že by sme mohli atakovať s veľkým volume, podotýkam toto weekly open. Pokiaľ sa tak nestane, vždycky to zatiaľ za mňa bude len pullback a pokračovanie dole. Keďže sme tu aj vlastne aj tu 15 minúta sme tu pod, teda zatiaľ sme na 200 EMA, ale tuto na 4 hodine sme pod 200 aj po 21 zatiaľ. Takže hovorím, zatiaľ weekly sa snaží uzavrieť dosť stiahnuto, ale aj tak predpokladám na budúci týždeň, že to bude len nejaký pullback. Možno sa nám tu podarí nejakým zázrakom tu uzavrieť nad týmto weekly open, ale to potom bude znamenať, že toto je vlastne vyššie low a bude to znamenať pokračovanie vlastne trendu pravdepodobne na vyššie tu hodnoty. Ale kým sa tak nestane, stále to je proste z hľadiska tohto bearish tu volume len pullback a následné pokračovanie dole, keďže tu ešte máme tento kľúčový bod, kde by tá cena teoreticky mala dojsť. Dobre, toľko k tomu. To bolo všetko. Držte sa. Čaute.